V štúdiu TV Bratislava dnes vítam telekomunikačného experta pána Lukáša Hopiáka. Vítajte u nás v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne. Služby operátorov, ktorí nám zabezpečujú, aby sme mohli vlastne telefonovať odkiaľkoľvek, takým tým mobilným telefónom a využívať aj internet, ktorý to komplikuje, je už vlastne dnes samozrejmosť. Tak povedzte nám, aby sme sa v tom zorientovali, čo sú to tie telekomunikačné služby. Dobre, tak skúsme si telekomunikačné služby teda rozdeliť v podstate do takých štyroch kategórií. Prvá kategória sú vlastne klasické mobilné telefóny, teda mobilné služby. Druhá kategória sú potom pevné linky, teda klasické pevné linky, proste, ktoré boli v každej domácnosti v minulosti, kedysi. Tretia kategória je v podstate potom internet, spojená s televíziou. A štvrtá kategória sú potom také tzv. Dátové SIM karty alebo dátové sledovacie SIM karty, ktoré sú buď proste v zariadeniach na sledovanie aut a podobne. Aj GPS tam patrí? Áno, samozrejme, aj GPS. Presne tak, áno. Dobre. Robíme nejaké pravidelné, časté a závažné chyby v tej našej komunikácii s tým operátorom, že chceme si kúpiť službu, chceme mať mobilný telefón a v ňom internet. Uh-huh. Určite máte skúsenosť, že robíme niektoré chyby tak pravidelne. Áno, áno, robíme niekoľko, veľa teda zásadných chýb, ale také tie top, aby sme teda ich spomenuli. Určite si treba kontrolovať proste každú jednu vystavenú faktúru od operátora, nakoľko je to obrovské množstvo dát, ktoré proste operátori spracúvajú, či už zhovory, SMS-ky, ten internet mobile a podobne. A proste tie chyby sa tam stávajú a vyskytujú a proste tie chyby vo faktúrach potom vznikajú. A je veľkou chybou, ak si proste faktúru od operátora my detailne neskontrolujeme a teda nepozrieme si, že či teda všetkému rozumieme, čo je vlastne na tej faktúre vystavené. To je teda také prvé zásadné. Potom druhé, také, ktoré v podstate sa stáva, je to, že si kupujeme v podstate paušály, ktoré vôbec nevyužívame. Hej. Kúpime si paušál za 30-40 eur, pritom ale reálne podľa spotreby v podstate minieme možno 100 minút mesačne, možno pošleme 10 SMS-iek, ale zbytočne proste ten paušál platíme a preplácame vlastne takto proste služby, ktoré sú. Takže asi to sú také dve najčastejšie, ktoré nepotrebujeme. A naozaj si myslíte, že tie chyby v tých faktúrach tvoria takú veľkú časť tej zlej komunikácie? Ja by som si myslela, že tú faktúru tam niekto skontroluje. Nie je to možné. Ono v podstate, zoberte si to, že na Slovensku je necelých 6 miliónov SIM kariet, v podstate aktívnych, ktoré sú. Každá jedna SIM karta vlastne má vystavenú faktúru, ktorá proste príde každý mesiac a proste nie je to možné skontrolovať ani teda operátorom, ani sa to proste nedá. Takže. Och, to je smutné, to ja som mala doteraz takú dôveru, že keď mi prichádza faktúra, že je v poriadku. Nemusíte si to skontrolovať, určite je to niečo podobné, ako keď vám chodí faktúra od elektrárny, alebo od plynárny, alebo vodu, hej, keď vám príde nejaké zúčtovanie, ktoré síce chodí raz za rok, toto chodí každý mesiac od operátora, ale treba si to určite skontrolovať, či všetkomu rozumiete, či tam máte proste všetko správne vyfakturované, či sú tam zľavy napríklad, ktoré ste proste s operátorom si dohodli, lebo častokrát sa stáva, že si dohodnete proste nejaké zľavy, nejaký zamenený paušál, ale tie zľavy proste tam nie sú. Chybou systému sa proste stane, že tá zľava tam nie je. Ako mám postupovať? Aké sú kritériá tých služieb? Najlepšie sú tie najlacnejšie, alebo najlepšie sú tie, ktorý operátor poskytuje úplne všetko? Aj keď mám pocit, že dnes už všetci operátori poskytujú skoro všetko. Áno, áno. V podstate je to tak, že všetci operátori na Slovensku, ktorí sú už v podstate poskytnú vám od nielen mobilného paušálu, ale aj cez internet a dokonca teda aj televíziu. Televíziu či už mobile, alebo proste cez satelit, alebo proste cez internet. Moja otázka znela, že či je tá nízka cena to dobré kritérium? Tá nízka cena, no je to veľmi individuálne. Hej? Tá nízka cena, nie všetko, čo je proste za najnižšiu cenu, aj môže byť teda to najvýhodnejšie proste pre vás. Treba určite hľadať proste na tom trhu našich slovenských operátorov a nájsť si proste pre seba to najlepšie, ktoré sa proste dá. Ale ako to práve robím pri tejto telekomunikačnej službe, že mám prísť do tej kancelárie a povedať, že ja chcem hlavne telefonovať a dáta budem využívať minimálne, pretože
sedím pri počítači aj doma, aj v práci, čiže internet mám aj doma, aj v práci, nepotrebujem ho mať ešte aj v telefóne, alebo ako to mám urobiť, aby som to vyriešila? Presne takto. Poprvé treba buď teda si pýtať v podstate presne, že čo by som teda si chcel mať v rámci toho paušálu, ale čo ešte lepšie je, ak už teda využívate nejaký teda paušál, predpokladám, že už proste používate nejaké služby nejakého operátora, máte teda nejaký mobilný paušál, tak je najlepšie si proste pýtať priemernú reálnu spotrebu od toho operátora. Každý jeden operátor na Slovensku vám vie povedať túto informáciu, že koľko vy reálne voláte, koľko reálne pošlete SMS-iek a koľko reálne aj vy používate internetu, proste mobile. A na základe toho teda si viete úplne jednoducho, relatívne jednoducho, proste nájsť ten vhodný paušál proste pre seba u súčasného operátora a zároveň si to teda porovnať aj s ostatnými operátormi, ktoré na Slovensku. Čiže mala by som sama o sebe vedieť, koľko asi SMS-iek mesačne pošlem. Presne tak. Koľko asi minút pretelefonujem. Presne tak, áno. A s tými dátami máme trošku problém. Kilobajty, megabajty, ako sa v tom vyznať? To základné v podstate, no základné je megabajty, hej. To je vlastne tá veľkosť, koľko vlastne množstvo miniete každý mesiac, je vlastne megabajtoch, vždy sa to určuje teda megabajtoch. Ono práve tam sa stáva to najčastejšie, že máme pocit, alebo myslíme si, že strašne veľa sme na internete, mobile, že strašne veľa proste míňame, ale neuvedomíme si, že niečo míňame cez mobilné dáta, ale niečo míňame potom cez Wi-Fi, hej, ktorú máme napríklad doma, v kancelárii, alebo niekde v reštaurácii a podobne. A tým pádom tie dáta za tie dáta sú vlastne skreslené. Hej? A preto je dobré, keď si to vlastne vypýtate priamo od svojho operátora, že aká je vlastne priemerná spotreba, proste moja priemerná spotreba využívania. Ten vám to určite povie. Len stručne mi povedzte, je vždy lepší ten paušál, alebo je niekedy dobré aj nebyť na paušále? Je to veľmi, veľmi individuálne. A kedy je lepšie veľmi, nebyť na paušáli? Určite nebyť na paušáli ja odporúčam proste pre deti. Prvé mobily pre deti, aby nemali hneď proste paušály, ktoré sú v podstate neobmedzené. Nemáte tam žiadne nejaké obmedzenie na hovory, SMS-ky a podobne. Pri deťoch je to o tom, aby sa naučili nejakým spôsobom šetriť, alebo teda aby sa naučili, ako sa teda míňa tá cena v podstate, alebo teda ten kredit. A ten asi najčastejšie proste pri deťoch sa používa proste tento kredit. My to určite jednoznačne odporúčame teda takto to používať. A s časom, keď sa naučí proste ako ten telefón ovládať, na čo všetko sa dá použiť, tak potom proste prejsť na nejaký výhodný paušál. U detí zostaneme a zároveň to spojím s letom, pretože v lete viac cestujeme. Ano, ano. Chodíme aj za hranice všedných dní, ako sa tomu kedysi zo žartu hovorilo. A teraz v zahraničí chceme samozrejme mať po ruke telefón, lebo však tam ho práve potrebujeme, alebo zdá sa nám, že tam ho ohromne potrebujeme, aby sme nejak nestratili kontakt, ja neviem, s prácou a s rodinou, čo nie je vždy pravda, hovorím to ironicky, ale ideme do zahraničia a využívame niečo, čomu sa hovorí roaming. Čiže ako to je v Európe a mimo Európy. Áno, presne, ako ste povedali, v podstate roaming vieme rozdeliť na v rámci Európy, alebo teda v rámci Európskej únie. Tak, to je presnejšie. Únie, a potom teda mimo Európskej únie. V podstate v rámci Európskej únie, tam je to jednoduché, pravidlo platí to, čo mám v rámci paušálu, môžem používať aj v štátoch Európskej únie. To znamená, ak mám raz neobmedzené hovory do všetkých sietí, môžem takisto tieto neobmedzené hovory využívať aj teda zo zahraničia, krajiny, Nemecko, Chorvátsko, Rakúsko, Česko a podobne. Lenže, treba dať veľký pozor na ktoré krajiny sú v Európskej únie. Presne tak, treba dať veľký pozor, ktoré krajiny sú v rámci teda Európskej únie, pretože aby sa nestalo to, že napríklad pôjdete do Srbska, Čiernej hory, Macedónsko, Rusko, napríklad teraz majstrovstvá sveta, Ukrajina, Švajčiarsko, tak tam ten ceník je teda úplne iný, neplatí v rámci Európskej únie. Tam hovoríme o cenách aj 3 eurá za minútu hovoru, čo je veľký nepomer teda, oproti tomu, teda, že by vám to išlo v rámci paušálu, alebo napríklad za internet, to je 10 eur za jeden jediný megabajt teda stiahnutých nejaké aplikácie a podobne. Treba dať veľký pozor na toto, práve na tieto štáty, ktoré sme menovali. A ako sa môže stať, že sa nejak omylom predátujem nejak veľa peňazí? Každý mobilný telefón v podstate dotykový,
Aj hovoríme o dotykových telefónoch vlastne nových, tak majú takzvaný, že funkciu, že dátový roaming. Uh-huh. A vy keď si ten dátový roaming vlastne necháte zapnutý, tak telefón sa vám automaticky môže pripájať aj v zahraničí na maily napríklad, sťahuje si aplikácie, aktualizácie teda aplikácií, prípadne na internet proste sa vám pripojí a podobne. A tým, že teda sa vám pripojí takto automaticky, tak potom vlastne tá faktúra je veľmi vysoká. Poviem príklad, mali sme klienta takto na dovolenke, kde teda on to teda vypol, mal to vypnuté, ale deti mu to proste zapli v tablete, zapli si tento dátový roaming, lebo teda boli veľmi šikovné a zdatné a žiaľ presurfovali tam na internete až 2000 eur. Mm-hmm, mm. Takže to je pekný záver dovolenky, keď no, musíte žiaľ, navyše zaplatiť 2000 eur. Hej, takže. Dobre, takže povedali sme si o tom, že keď ideme využívať služby tých operátorov, naozaj by sme sa v tom mali vyznať, pretože nie je to také úplne jednoduché a nie všetci sme inžinieri a odborníci cez IT. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas a prišli ste k nám. Ďakujeme za návštevu pánovi Lukášovi Hopiákovi, s ktorým sme sa zhovárali o telekomunikačných službách. Ak chceme využívať služby, je dobré zorientovať sa v nich, a vtedy vieme, hádam, aj ušetriť.